Dokumenty 6. októbra 1938 Výkonný výbor Hlinkovej slovenskej ľudovej strany na zasadnutí v Žiline v dňoch 5. až 6. októbra 1938 prijal Manifest slovenského národa a požadoval prijatie zákona o autonómii podľa návrhu Hlinkovej slovenskej ľudovej strany, z júna 1938. Medzitým si stanovisko Hlinkovej slovenskej ľudovej strany osvojili aj predstavitelia vládnych strán na Slovensku a podporili prijatie ústavného zákona o autonómii Slovenska. Spoločné stanovisko Hlinkovej slovenskej ľudovej strany, Slovenskej národnej strany, Agrárnej, Živnostenskej, Fašistickej a Československej národno-socialistickej strany potvrdil druhý dokument Žilinská dohoda. Tento pozostával z dvoch častí, respektíve z dvoch dokumentov: vyhlásenia zástupcov prítomných politických strán v Žiline a návrhu zákona o decentralizácii vládnej moci. Manifest slovenského národa uznesení na zasadnutí výkonného výboru Hlinkovej slovenskej ľudovej strany ako právoplatnej politickej predstaviteľky slovenského národa dňa 6. októbra 1938. Mníchovská dohoda štyroch veľmocí podstatne zmenila štátne a politické pomery v Strednej Európe. My Slováci, ako samobitný slovenský národ, žijúci od vekov na území Slovenska, uplatňujeme si svoje samourčovacie právo a preto dovolávame sa medzinárodného zagarantovania nedeliteľnosti svojej slovenskej národnej jednoty a nami obytlenej zeme. Chceme slobodne podľa vlastnej vôle určiť svoj budúci život v plnom rozsahu, v to počítajúc aj štátnu ústrojnosť, priateľskom spolužití so všetkými okolitými národmi a tak prispieť k usporiadaniu pomerov v Strednej Európe v duchu kresťanskom. Vytrváme po boku národov bojujúcich proti marxisticko-židovskej ideológii rozvratu a násilia. Sme za mierové vyriešenie sporných problémov v duchu Mníchovskej dohody. Protestujeme čo najrozhodnejšie proti tomu, aby hranice Slovenska určované boli bez nás, bez plnoprávnych zástupcov slovenského národa. Žiadame medzinárodnú ochranu slovenskej menšiny v cudzine. Žiadame rýchlu demobilizáciu. V duchu samourčovacieho práva žiadame okamžité prevzatie výkonnej a vládnej moci na Slovensku Slovákmi. Výťazstvo samourčovacieho práva znamená pre slovenský národ výťazné zakončenie nášho dlhoročného boja. Nech žije sloboda slovenského národa. Nech žije slovenská vláda na Slovensku. Vyhlásenie Poprvé Podpísaný osvojujeme si návrh Linkovej slovenskej ľudovej strany na vydanie ústavného zákona o autonómii Slovenska tak, ako bol podaný v poslaneckej snemovni v roku 1938 a uverejnený v Slováku v čísle 129 zo dňa 5. júna 1938. Zavezujeme sa, že sa všetci všetkými silami vynasnažíme, aby tento návrh bol národným zhromaždením ústavne prijatý najneskôr do 28. októbra 1938. Ústavným prijatím tohoto návrhu bude štátoprávne postavenie Slovenska definitívne vyriešené. Po druhé, vláda a výkonná moc na Slovensku má sa okamžite odovzdať do rúk slovenskej vlády, preto žiadame okamžite poveriť predsedu Hlinkovej slovenskej ľudovej strany, poslanca doktora Jozefa Tisu, aby ako dezignovaný predseda zostavil v dohode s podpísanými politickými stranami prvú slovenskú vládu, pozostávajúcu z predsedu a štyroch členov ministrov a navrhol ju na menovanie. Podpísaný príjmajú návrh zákona na decentralizáciu vládnej a výkonnej moci tak, ako je k tomuto prehláseniu pripojený. Tento návrh má sa prijať a uskutočniť v najkratšom čase, aby aj do uskutočnenia prvého bodu tohoto vyhlásenia vládna a výkonná moc dostala sa nielen fakticky, ale i právne do rúk Slovákov. Dané v Žiline dňa 6. októbra 1938. Teplanský, Ján Ursíny, Petrovič, Stodola, Ondrej Devečka, Černák, Rybárik, Adolf Šelmec, Ján Lichner, Ján S. Vančo, Doktor Jozef Tiso, Jozef Sivák, Karol Sidor, Ján Ivák, doktor Martin Sokol, doktor Ján Paulini Tóth. Návrh zákona o decentralizácii vládnej moci Národné zhromaždenie Republiky Československej uznieslo sa na tomto paragrafe 1 cieľom zabezpečenia prajného vývinu slovenského národa v rámci Republiky Československej upravuje sa verejnoprávne postavenie Slovenska a jeho národných, politických, kultúrnych, hospodárskych a sociálnych záujmov a v dôsledku toho decentralizuje sa vládna a výkonná moc na Slovensku. Paragraf 2 Vládnu a výkonnú moc na území Slovenskej krajiny vykonáva Slovenská vláda, pozostávajúca z piatich členov ministrov. Výnimku tvorí agenda Ministerstva zahraničia, národnej obrany, správa štátneho dlhu a uzavieranie pôžičiek na spoločné potreby štátu. Paragraf 3. Jeden z piatich ministrov bude poverený funkciou predsedu slovenskej vlády. Všetci piati ministri sú zároveň aj členmi ústrednej vlády v Prahe. Paragraf 4. Na Slovensko takto prenesená vládna a výkonná moc rozdelí sa na odbory takto. Poprvé. Vnútro, spravodlivosť a zdravotníctvo. Sem patrí doterajšia agenda ministerstva vnútra, zdravotníctva a telesné výchovy a spravedlivosti. Po druhé, doprava. Sem patrí agenda ministerstva pôšť a telegrafov a železníc. Po tretie, hospodárstvo. Sem patrí agenda ministerstva verejných prác, obchodu, priemyslu a zemedelstva. Po štvrté. Osvetový. Sem patrí agenda Ministerstva školstva a národnej osvety. Po piate. Finančný a sociálny. Sem patrí doterajšia agenda Ministerstva financií a sociálnej pečlivosti. Všetky štátne podniky, jestvujúce na území Slovenska, podliehajú rozhodujúcej právomoci slovenskej vlády, ktorá ich zadelí do patričného odboru. Paragraf 5 Úmernú čiasku rozpočtových výdavkov ustáli paritná komisia, určená z jednej strany ústrednou vládou a z druhej strany slovenskou vládou. Paragraf 6 Zákon tento nadobúda účinnosť hneď vyhlásením a platí, pokiaľ sa ustanoví autonómna vláda za zmenenej ústavy. Paragraf 7. Previesť tento zákon ukladá sa ústrednej vláde a slovenskej vláde spoločne. V Žiline 6. októbra 1938. Návrh zákona podpísali. Pavol Teplanský, Kornel Stodola, Ján Ursíny, J.S. Vančo, Inžinier Líška, Ján Lichner, Karol Ribárik, Ondrej Devečka, Doktor Emil Boleslav Lukáč, Adolf Šelmec, Jozef Juraj Styk, Doktor Miloš Vančo, Doktor Jan Paulíny Tóth, Jan Ivák.